pani predsednička Lénová, pred chvíľou ste povedali, že Európska únia musí vykoreniť korupciu zo svojich vlastných radov. Ja sa vás teda v duchu tohto pýtam, prečo nechcete zverejniť vašu komunikáciu s riaditeľom Pfizeru za nákup vakcín za 30 miliard eur, prečo to tajíte pred verejnosťou a prečo to v súčasnosti tajíte aj pred auditormi, pretože toto je skutočný obraz Európskej únie. Toto je podľa vás, prosím vás, transparentnosť. Na základe tohto chcete, aby európski občania dôverovali Európskej únii. Hovorili ste, že Európa dala Ukrajine už viac ako 90 miliard eur. A ja sa znovu, možno nepríjemne pýtam, odkiaľ a na úkor čoho tieto peniaze idú, kam tieto peniaze smerujú, komu tieto peniaze smerujú, nerozkrádajú ich náhodou aj nejakí oligarchovia? Kontroluje vôbec niekto, kam tieto miliardy Európanov reálne idú? Či už aj toto sú teraz toxické otázky, na základe ktorých sa nemôžeme pýtať, lebo to môže byť niekomu nepríjemné. Viete, ja sa odmietam zmieriť s tým, že Európska únia alebo Európa má slúžiť len nejakým nadnárodným korporáciám alebo záujmom veľmocí. Budeme na to poukazovať znovu a znovu, pretože je to naša práca. Ďakujem.